V nedeľu 2. decembra sa v športovej hale v Nových Zámkoch odohral ďalší zápas druhej futsalovej ligy. Sventex Tupperware hostil ZB Nitru. Zápas sa rozhodol už v prvom polčase, kedy hostí už v prvej minúte načal Horáček. V 10. minúte pridal Bukovič po pekných kombináciách 2 ďalšie góly, posila z Nitry Andrody pridal 4. a v závere polčasu na 5:0 zvyšoval Hajko. V druhom polčase domáci trocha poľavili, ale vo futsale ani 5-gólový rozdiel neznamená istú výhru. Na 5:1 znižovali hostia v 31. minúte a o malú chvíľku pridali aj svoj druhý gól. V 35. minúte pridávali 6. gól Novozámčanov Horáček, ale ani hostia nespali. V závere stretnutia pridali ešte 2 góly, ale naviac už v tomto zápase nemali. Sventex vyhral zaslúžene 6-4 a je na dobrej ceste postúpiť do vyššej súťaže. Hodnotím to ako zápas, v ktorom sme sa museli vysporiadať s takým tlakom na mužstvo. Po 8 víťazných zápasoch si musíme vážiť každý kvalitný výkon a dnes sami na seba máme dosť silné požiadavky, čo sa týka víťazstiev. Bereme ich ako samozrejme a preto niekedy obnovovať stále tú istú výkonnosť je pomerne ťažké pre mužstvo a zotrvať pri tých vysokých parametroch výkonu sa nedá bez nejakých zaváhaní. Tie dnes boli žiaľ Bohu hlavne v druhom polčase, keď dobre rozbehnutý zápas 5:0 polčas sme potom nakoniec dohrali za stavu 6-4. Čakajú nás ešte v tomto roku 2 zápasy, jeden doma, jeden vonku. Nebojte sa nejakého útlmu? Práve ten útlm súvisí s tou psychikou hráčov, keď hrajú svoje nacvičené signály a občas do toho super príde aj svojou myšlienkou. Jednak sú na nás viac pripravení, poznajú našu hru už a každý sa chce na prvého vyťahnuť a práve tieto útlmy teda fakt očakávame.